Ach, šalama. Mala šalama. Neviem, Peťa, by si urobila voľačo? A pivo chcem iba, nechcem. To je z koho? Neviem. 20 napíš. Ale teda to len... Mal to sem zobrať, že čo treba vychotiť. Nevedno tam. Si povedala, že musíš brigádovať? Nemusím, ale chcem. A to je rozdiel. Áno, jasné. Prepáč, ja som to myslel v dobrom. Ale inak, takmer si sa trafil. Obchod by som chcela predať. To sa radšej ani nejdem pýtať, prečo? Prečo? To je jedno, ale keď si poznám nikoho, to Lenka? Aj. Prosím ťa, ty si ešte chcela... Kýbel. A budeš oné... Posielať ti vonku zemiaky? Kraje, vonku. No tam si pivo, Lenka, potom si odpíš jeden čup pivo, dobre? Ale odpíš si. Lenka, tu máš. Potom kýbel, ja musím ísť pozamýtať. Kde ti ho dám? No, do bufetu! Do bufetu! Mário. Do bufetu! Mário, Dočka, on je, Áno, dám von do sú. bufetu, von. Dobre, sem poď. Mário, máš mi toto ísť vykočiť. dobre. Ale sú. Nech sa mi ho nechytá súda. Dobre. Volala lopatka. Lenka. Tam. Ten jeden zanesi dolu. Pozrite sa, akú mám erotickú metu. One dlho chýba, dajte vodu a nakrajte. Čak ja idem, preto sa skladať. Skús zavolať tomu chlapíkovi, čo si mu volal predtým. A čo? Nemajú hlavne, jedno. Ale teraz on je zase druhá, veď on na bachu aparát. Padla im dodávka. Na jednu naučenku. Pravko, je ono pomoc alebo niečo? To niečo. Dobre. Ale ako Petrháva cibul je vynikajúci, na to musíš zaklopať. Čo? Potom musíme sa natočiť vodu, Angelík, dobre? Pozor, ty blázen, zabiješ ťa! Našla si? Fuj. Cecky, ven. Ukáž.